Čaute, tu je Telkot pri ďalšom videu. Dneska je to, dámy a páni, opäť video z Rim Mafia Definitive Edition. Dnes je to tretia kapitola, ktorou je... Priznám sa, neviem absolútne, čo je toto kapitola, neviem, ako sa volá. Ale domnievam sa, že to bude asi pravdepodobne kapitola, kde pôjdeme vlastne Morelových chlapov vypáliť a všetko im tam rozbijeme, všetky autá. Ale som zvedavý, neviem, či je tá misia, pretože ako môžete vidieť, tak tu mám uprchlíka, čo je veľmi zvláštne, pretože tú misiu sme už dohrali. Dúfam, že nebudeme hrať znova, dúfam, že tam budeme mať iba nejakú finálnu cutscénu alebo ešte také, pretože ako náhle som dokončil tú kapitolu uprchlík, tak som dal Alt F4, aby som nevidel tú cutscénu ďalej a teraz som to zapoznova. Takže som zvedavý, chlapci, poďme sa na tú hru pozrieť, pokiaľ ma ešte nepoznáš, moje sociálne siete sú v popise. No a my sa, chlapci, poďme pozrieť na tretiu kapitolu v poradí. Molotov party, takže som to trafil, dámy a páni. Je to tá misia, ktorú som si myslel, že to je ona. Jak sa menuješ, chlapče? Tomas. Tomas Angelo, pane. Frank říkal, že máš problémy. Áno, pane. Rozmlátili mi taxíka na hadry. Morelovi grázlíci po ňom šli, pretože nám jednou pomoh. Ten taxík, je tvoje živobytí? Áno, pane. Cítim za to istou zodpovědnost. Takže ti nabídnu malou půjčku, aby ses ten taxík mohl opravit. Cením si toho, pane, ale nestojím o milodary. Co tady pak děláme? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Ha. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bitce. Ano, slyšel. Tak dobrá, Tommy Angel. Všechny Morelovy gorily se poflakují v jeho baru. Ty víš, kde Pauli. Jasně, šéfe. Výborně, tak můžeš jet s Tomem. Hned vedle baru mají parkoviště. Pár těch plechovek rozmaťte. Ať si Morela uvědomí, že tvrdě pracující hochy v mojí čtvrti nikdo být nebude. Díky, pane Salieri. Nesklamu vás. A Tome, až se vrátíš, promluvíme si o tvojí budoucnosti. Nikdo jiný tě tu nezná. Tak dávej bacha. Jasný? Jasný. Dobre, chlapci, tak hráme. Po rozhlední sa v baru. Jasne, môžeme si tu popozerať nejaké tie veci, detaily, ktoré tu boli aj v klasickej mafii. A už sa nám to troška rysuje, už vidno, že tako, že Tomino Angelo už troška akože mafoš, už to má troška v krvi. Už im chce ísť pekne napáliť na nos. Ty čo? Pohode, bráško, pohode, akože nebuď oný. Tu je ten barík, jasné. Počkaj, kto je tento týpek, čo tu obsluhuje? To som aj zabudol jeho meno, to nevadí. Mám tu nejaký dopíšťok. Prohibition heretostaj, fenomenálne. Dobre, pripoj sa k Paulimu, musíme ísť za Paulim, ale moja postava zase nechce behať. Asi to vyriešim s tou klavesou tak, že tú Bluetooth klavesu dám preč, úplne ju vyhodím preč a zapojím si tam nejakú membránovú, proste lacnú 6-eurovú klavesu z Teska, alebo čo, ja fakt neviem. Lebo toto je hrozné, čo je s tou klavesou, ale nevadí. Chodíme za ním, když nás čeká nejaká ťažká práce. Vždycky nás pekne vybaví na prípadný trable. Aha, jasne, ideme za oným. Vincenzom. Vincenzo nám dá nejaké bouchačky. A samozrejme, ako to poznáme, túto mafiu, tak Pauli so Samom dostanú normálne Thompsony, minigany, RPGčka, všetko a nám dá proste kvéra a bejsbolovú pálku. Díky moc. Buongiorno, Vincenzo. Čau, Pauli. Jo, ta bude spívať. Tak koho tu máš? Viní, tohle je Tommy Angelo. Děláme spolu takovou prácičku. No dobře, dobře. Potřebujete pistole nebo pušku? Ne, chceme jenom odepsat pár auťáků. Jo, tak to bych tu něco měl. Tohle je čistá klasika. Wow. A kdyby to nestačilo, mám tu ještě nějaký koktejly. Ajajaj. Ale s tím bacha, hoši. Ať si nepřipálíte chloupky. No jasná páka, daj sem tie koktejly, bráško, ver to všetko do kapsy a ideme preč. Ideme za Ralfom, nech nám nejakú káru dá porádnu.
Ale ten, kým sa zase vykopce bráško, tak my už dávno budeme pri Morelových chlapoch, takže ako je to halus. Takže promo si s Ralfem, ideme na to. Ideme si od neho zobrať nejakú túto. Jak to hovoril? Že na bežný pojíždení po mne si to postačilo také niečo. Hej, mistri! Vytáhni si hlavu z prdele! Co to kurva, Pauli? Nemůžeš se sem to takhle krást. Promiň, Ralfe, dělám si jenom prdel. Vidím, že pořád kulháš, takže tu teď máme dva kriply. To ani hovno. Jasný, Ralfe? Ja, jasně, Pauli. Tommy Angelo. Těší mě. Jak jsem říkal, Ralf je trochu cáklej. Ale když mu dovalíš kradený auto, udělá z něj tvoje. Máme s Tomem nějakou prácičku a potřebujeme káru. Co tuhle, Pauli? Není to žádnej hotrot, ale po městě pojede. Bezva, tak jedem. Budeš řídit. A ne, že se tu příště budeš zase flákat. Jednou ti přeříznu brzdový lanka, kreténe. Netuším, o co se Ralf s touhle károu snaží. To jsou hotový blázně, moje Ralfík, to je šéf prostě. A ty teď musíš řídit něco, co si před 20 lety mohla koupit moje máma. To čo malo práve znamenať, dámy a páni, bol som, sorry za ten strih, že som to takto katol zvláštne, ospravedlňujem sa na to, ale niekto mi zvonil na dvere, ja že to je niečo urgentné, tak som počul a prišiel ku dverám, pozrel sa cez okienko, tam bol nadrúzganý týpek, to proste nechápem, nepochopil som to vôbec, otvoril som dvere, čavo úplne tam vypatý jak ďábel, čo sa ma spýtal, tak som mu hneď zabuchol dvere, nechápem to. Normálne cudzí človek ti zabucha na dvere, ale len tak, ešte nadrúzganý, si normálny, to čo je. Som mal baseballkou tohto Tommyho Angela zapáliť takú šupu po hlave, aby by spíval. Hovado. Takže, na tom nákladňáku to bola whisky? Jo, novej dodavateľ. Čo nám to dali bajduje za krabičku toto ty kokot? To je dvojmiestné normálne autíčko, čakuj. Tieto značky sú celkom cool, že to ukazuje doprava, doľava. Je to pôjde, jo. No hotový. Hotový úplne. Takže Morel má viac policajtov, hej, pri sebe než mi, no jasne. On má väčší influence, on je väčší influence, tam než Salieri. Šupak jeden, nadrbaný. Koľko to mesto je strašne pekné. Veľmi krásne mesto, tu je fakt správne. Počkaj, jak to tu vypadá vlastne? Aha, takže toto je naše tuná, Salieriho. Toto je Morelova púda. A toto je koho centrálne, to je asi taká univerzálna. Asi možno je. Mezi jeho a Salieriho ulicema? Ne tak docela. Pořád se to trochu mění, ale obecně máme pod palcem malou Itálii. A policajti, buď se jim stráť, nebo zaplať pokutu. Zaplatíme pokutu. To jsou šupiny, chápeš? Počkej, oni vystupia a podaj sa. Hotový si, bráško! Džebejt, jak kaká dostali. Nesmíš dojsť policie k šeftu? Pohoda, oni už nemajú šancu. Počkaj. To môžu skočiť? Ale oni nemôžu. Veď ja som ich vybrenil. Pohoda. Oni vystúpili z auta, ešte mali to auto ďaleko, ja som vystúpil a úplne som ich džebejtil ak šéf. Dobre, už by som ich mohol nejako stratiť, či? Lebo tu máme už kšeftík blízko. Počkaj, to furt má ako hľadajú tí dementi. Dojď do Morelova baru, však už som tu, len musím stratiť fizlov. Dúfam, že mi nepôjdu oproti nejaký. Ja prečo mi to nechce stratiť tých fizlov, alo? Veď už nejde po mne nikto a na mape nie je ani jeden fizl. Ani strážnik, ani nikto. Ani tu na po uliciach, lebo neviem či aj v jedno... Tam kto si je, chlapci, otoč to. Aha, je si pohoda? Dobre. Ja sa to zapýtal ten obec, Elkom, nie? Áno, áno. A jeho lidi zase North Park. A ještě kousek dál. Tam to neťahá do kopca vůbec. Když se odstneš na špatným chodníku, ve špatný čtvrti, hned poznáš, že bys měl táhnout někam do prdele. Ucítíš to poznání dřív, než na tebe vůbec začnou nevraživě civět. No a jsme tu, chlapci. Máme si dávat pozor na Benga, takže bacha na fízlárem, bráško. Počkej, to tu bylo? Už tam budem. Je to tu asi iba zaparkovat. Koko, taká krabička úplně, ale tu jsou všetky takéto krabičky. To dal vlastně odtiaľ to čmajzol. Blázen hotový. Zaparkujú mu u Morela. Máme. Môžem vystúpiť?
Maria. Aha, tuná, jasné. Morello z Lone Gebar. Aha, tu stipci. Nějaký zelenáč, takzvaný. Ako sme my. Počúvaj ma, to nefunguje, tak klávesu ja musím vymeniť. Na ďalší diel, dámy a páni, už vymením klávesu, lebo toto je hotové, toto. Normálne s týmto hrá, to je jak za trest. Propli si za Paulího, idem na to, brácho. Deravé ploty, hotový ste. Pridaj do kroku, ne? Nedá sa šprintovať, či len ja neviem šprintovať? X-kom se... Počkaj, prestaneš plížiť. Takže X-kom sa plížime a neplížime, dobre. To je dobré, toto preskočím asi, že? Jumpneme to. To jumpoval, vole. Přelez plot, dobre. Tu stipci, počkaj, musím sa plížiť. A tam ho vyskočí, jasne. Kam si to vôbec nepam... Skoro som spadol, hej, aby ste vedeli. No, kríse za plotem. CTRL, OK, good. Tam sú tipci. Jasné, ja zjem po rebríku a dám mu popapoli riadnu šupu. Tomu tam Pauli hovorí, hej. Hotový, ako zahovára. Brutálny šéfist. Že čo, to je kvečko? Nice, krásne, to je ono. Majdu, ja som zabudol, že to máme na... Onej, ja som zabudol, že to máme na klasické obťažnosti. Jak si meníme zbrane? Počkaj, koliečkom nie. Jednotka, dvojka, trojka. Aha, podržením. Aha, keď podržíme kolečko, tak vtedy. Jasne, dobre, takže stlačí kolečko, dobre. A kvečkom... To tu rozmlátime na hadry. Ty vole. Ale pekne vyzerá ten damage. Sakra. Ty kokos. Dosť dobre to vyzerá, dosť dobre. Hej, pariotikári. Pošli ho k zemi, Tome. Je lavý alt, počkaj, to ide. Počkaj, molotov? Je gečkom alebo takto kolečkom, dobre. Je gečkom to hodím. Šúpaj to tam, rácho. Profík. To je všetko? Či ešte? O, už na minus. Počkaj, tu v garáži by mala byť nejaká kára, ne? Sa mi to, že by v garáži mala byť nejaká šupa. Ja som tu mal dať tehlu sa mi zdá, nie? Isto, hej, ako to bolo v starej mafii, nie? Lebo tam som mal nejakú bedňu, aby sa nedostali vonka. A tu asi tak nefunguje. Počkaj, to ideme ukradnúť toto. Fizzly. Počkaj, vyhľujem sa. Ečkom. Jasná páka, dobre. A sadaj. Rýchlo. Ja vlámeš do auta. Je podržením. Rozbij okno, stará dobrá škola, jasná páka. Chlapi už vyšli a... Ty vole, no a teraz mi zdrhnú, jasné. Šmejdi, uhni! Jeď rýchla, vyhni sa policajtu. Co teď? Ty krávo. No a kadiel. Jeď co nejrychlejš a secesie. To zní dobře. No tak pokúsim sa. To samé naháňačky v tejto mafii na začiatku. Ale oni sa tam nabúrali niekde na mape. Fajne. Nevidie ma. A cez celú ulicu by ma podľa mňa videl. A tak je slepý typek. No aj to sme ich už stratili. Asi majú zájem, lebo tu majú strážnika. Ja rozumím, len proste... Akurát keď mi to povie, tak vedľa mňa je strážnik. Ale aha, už očko som nehal za sebou, takže fajné, už by to malo byť pohodičke. Pohoda. Vráť sa do Salieriho baru. Letím, brácho. Toto je pekná očičko, toto sa mi páči. Toto je celkom v pohodičke, aj farbička pekná, aj také celkom šikovné, rýchle, no to je príjemné. Tu čo som urobil? Nemáme pozornosť žiadnu. Aha, pohoda? Nice. Good job! Veľmi dobré chlapci. Jo, pár pochúzkářů, ale Morello má v kapse náčelníka. Aha. Tak v tom je ten problém, aha. Dobre, ale už nás nemôžu chytiť fízli, lebo už... Vráťte sa k lítkovaniu, už dostali hlásenie, takže pohoda. Pohodička. Dobrý pocit? No. Fenomenálny. Ale aj nevie. A tu sme. Lost Heaven, Voted Dry. No, ja som to proste. Ako strašne pekne to vyzerá, tá garáž, všetko toto, brutálne to je, fakt. Pochybuju, že by ste sa samým každý deň pálili... Ono to vlastne, tá hra letí na tom istom engine ako Mafia 3, nie, sa mi zdá. Určite. Ale je to skvelé, s tým dubbingom a všetko, je to perfektné.
No, Ralfe, musím ti oznámit takovou smutnou informací, brácho. Je na šrot, je odparkované tam pri Morelovcu. Maj sa pekne, pri jeho bare, dobrý. No, Ralfík, ja mňa je strašne ľúto toho typečka. On strašne dostáva na šrot. Chudáčik. On tam iba ticho je, opravuje si káry a dostáva zjeba za všetko. Takže sa te pořád drží, jo? Jo, už je to tak. Hotový si? No, a je to Salieri. Nějaké problémy? Nic, co bysme nezvládli, pane Salieri. Výborně, výborně, posaďte se. Viděli jste Morela? Ne, ale určitě bude nasranej, až mu jeho hoši řeknou, co se stalo. Teď bude celý týdny nepříčetnej. Víte, to je rozdíl mezi mnou a Morelem. Já jsem obchodník. Všechno mám tady. Rozhoduju podle toho, co je dobré pro biznis a moje chlapce. Ale Morello je horká hlava a všechen ten vztek jenom vyžírá mozek. Když se rozčílí, je z něj hlupák. Ničeho takového se u Toma nemusíte obávat. Celý to zmáknul jako nic, šéfe. To rád slyším. Mám tady rostoucí biznis. Hodil by se nám někdo na pomoc kolem baru. Občas pochůzky a zajišťování včasných splátek. Troufneš si? To by pro mě byla čest, pane. Výborně. Výborně. Pauli a Sam se už za tebe zaručili. Ale pochop, řídíme se tu určitými pravidly, takže dobře poslouchej. Za prvé, žádné klení v mém baru. Máme miliony slov. A jestli se někdo potřebuje uchylovat ke kurva sem a kurva tam, tak je to nevzdělanec. Za druhé, neobchodujeme s narkotiky. Nechci vidět žádné sfetované trosky. Ať si svoje lidi tráví Morello, když chce. A nakonec, nezaplétej se s policií. Uplacených máme jenom pár. A jestli zajdeš příliš daleko, ostatní po tobě půjdou. Rozumíme si? Ano, pane Salieri. Pak je tu ještě poslední věc, Tome. Pauliho ani sama si nedržím, protože jsou silní. Jistě bych našel spoustu trsnějších chlapů. Tady Franka si nevydržuju pro to, jak je chytrý. I když z čísly dokáže doslova kouzlit. Všichni v téhle místnosti nepostrádají jedinou vlastnost, na které mi záleží. Jedinou, na které by mělo záležet nám všem. Víš, jaká to je, Tome? Jsou věrní. Přesně tak. Když vůči mě budeš čestný, budeš žít na vysoké noze. Ale jestli mou důvěru zklameš, tak... Done Salieri, toho se z mojí strany nemusíte bát. Inu dobrá. Vítej do rodiny. Výborně. Nějak mi vyhládlo. Luigi, najíme se. Vítej. Náš barman Luigi není zrovna extra kuchař. Ale jeho dcera Sara, Maron. Kapitola dokončená Molotov Party, takže yes, chlapci, konečne sme oficiálne member, lomeno člen tejto fenomenálnej skupinky a sme proste pri bláznivých chlapcov od Salieriho, takže ja mám z toho, chlapci, veľkú radosť, že sme túto kapitolu takto zvládli, aj keď tam boli menšie komplikácie, ale to nevadí podľa mňa, chlapci. Ak sa vám tento diel páčil, určite zabudni dať like, ak chceš proste od mňa vidieť viac videí, tak nezabudni dať odber, ak mi chceš niečo napísať do komentára, tak... Maj bráško voľné slovíčko, napíš mi, čo sa ti páči, napíš mi, čo sa ti nepáči, napíš mi, čo by som mal zlepšiť alebo podobne. No a my sa vidíme niekedy pri ďalšom videu, niekedy v budúcnosti, práve po mne znova Mafia. Takže vám prajem všetkým pekný zvyšok večera, dňa alebo rána, vidíme sa na budúce a majte sa pekne. Čaves.